Slovenskí internetoví bezpečáci. Viete, čo je hoax a ako sa pred ním chrániť? No, verím tomu, že to nebude žiadna choroba, ktorá napadá ľudské telo. Predpokladám, že to bude niečo, čo napadá počítače, ale priznám sa, že tento termín nie je až taký známy mne. Nám povie Tereska. Hoax je to označenie falošná správa, je to vlastne nevyžiadaná správa, je to reťazové správy, šťastné. Môžu chcieť od vás nejaké, že pošlite správu a získate veľký balík peňazí. A inokedy bývajú aj vyhrážky, že ak do 20 dní nepošlete 20 ľuďom túto správu, tak zomriete. Netreba na to odpisovať, treba to hneď zrušiť. Sú to vlastne šťastné reťazové správy. Ďakujem za vysvetlenie. Čo je hoax a ako sa pred ním chrániť? Myslím, že to boli také falošné informácie. Nie som si tým úplne istý, ale niečo, čo sa prezentuje ako pravda, hoci je to výmysel. Viete, čo je hoax a ako sa pred ním chrániť? Neviem, čo je to a neviem, ako sa pred ním chrániť. Teraz nám to vysvetlí Tereska. Hoaxom sa označujú správy, hovorí sa tomu reťazové šťastné správy. Napíšu vám tam, že napíšte SMS-ku a vyhráte veľký balík peňazí. Niekedy sa tam aj vyhrážajú, že napríklad ak nepošlete do 20 dní 5 ľuďom túto informáciu, tak zomriete. Čo je hoax a ako sa pred ním chrániť? Hoax. No rozmýšľam to. Môžete mi poradiť trošku? Niečo mi to hovorí, ale... Viac vám povie Tereska. Hoaxom sa označujú správy, vlastne nevyžiadaná správa, je to reťazová šťastná pošta, v ktorej býva, že pošlete SMS-ku a vyhráte peniaze. To netreba odpisovať, lebo možno ešte vyhráčky môžu byť napríklad aj také, že vám pošlú, že ak do 10 dní nepošlete 20 ľuďom tento mail, zomriete. Na takéto správy treba hneď zrušiť a hlavne na ne neodpisovať. Sú to šťastné listy reťazové správy. Viete, čo je hoax a ako sa pred ním chrániť? Niekto neviem na počítači. Volák? Hoax. Nevieme. Hoax je nevyžiadaná reťazová šťastná správa, po ktorej nám slúbujú, že ak pošlete SMS-ku, viete, čo je to hoax a ako sa pred ním chrániť? Hoax? Hoax, neviem. Hoax je nevyžiadaná reťazová šťastná správa, v ktorej vám slúbujú veľký balík peňazí a môžu tam byť aj vyhrážky, že pokiaľ neodošlete do 5 dní tú správu, 20 ľuďom to neviete. Viete, čo je to hoax a ako sa pred ním chrániť? Nie, to neviem. Tereska nám vysvetlí, čo je to hoax. Hoax sú to nevyžiadané reťazové šťastné listy, ktorých slúbujú. Ďakujeme za rozhovory a pozývame vás na ďalšie časti o bezpečnosti na internete.